site have zero with any advent calendar a 26 osobností. Po schodí bývá celá rodina čertov a Luciferov, ktorý vládne hrubým hlasom Ježi baba, ty sa od rána do večera čertia dupotu tancujú vždy na dnu zatvoriť vodovodný kohúty a tak už niekoľkokrát vytopili celé poschodie pod sebou na 12. poschodí na ubytovalo vo svojich makých mesiačikov a upy. Ne, hore na samotrchu terníkové chalupy bývajú Janko a Mladienka svojím rodičom. Super, Filip. Dobre, každý hráč má jednu loptičku a jeden terčík. Sme pripravení na bielej čiare. Vyhodiť si loptičku tak, aby raz spadla na zem, ak na tej sa nesmie mať dvojnú pad, raz by loptička spadne na zem a potom spadne rovno do toho loptička na druhej strane. Ja musím pribehnúť, chytiť loptičku a chytiť loptičku do toho loptička. Napríklad budeme to tak, nájdete sa na mňa. Hlavne si musíte poriadne loptičku vyhodiť, aby ste ju potom vedeli chytiť. Áno, loptička musí letieť vyššie, aby ste mali čas pribehnúť k terčiku a chytiť.